Ja som sa natočil, ne? Mal som takú pol hodinu alebo 3 hodinu. Nechci sa pridať? Nechci sa pridať? No, no, čo? A teď tam s baterkami toho nevyplatí. Hej. Jaký si ešte bola? Asi úzovek Spektru. To je ten, čo má byť teraz najnovší odbor. Alebo jeden taký čínsky, že Xiaomi Mi 3. To je proste poriadový procesor, môžu námka a tak. Ja som to Xperia Z, my zase si ho kúpim. Už bude Z2 na konci roka. Ale to je dosť ten. 600, ne? Minimálne, 700. Myslím, že Z jednotka stojí okolo 700. Jednotka stojí 460. Z jednotka? Z-kova, normálna. Aha, Z jednotka je drahšia od toho. Jaj. Dobre, ja padám, hej. Dobre, ahoj.